Gorimo. Kosiť. A už vám vydáme u druhej časti tohto videa. Marek, ty nebudeš kosiť, keďže si ešte nepozdravil. Čaute. Dobre, Ja chcem pekného. Nebudeš kosiť. Ja chcem Ty kosiť. si kosil celé druhé pole, neservá. Teraz budem kosiť konečne aspoň raz ja. Ale ja za tebou s kamionom nebudem chodiť. Ty toho vedomý, že? Som. No, tak. Som mala. Ani ty nebudeš kosiť potom. Pôjdeš si dať poď vočku, ja tak si tam ukradne kombajn. Už mám svoj plán. Vymyšľanej. Ktorú tam dám? Táto je nasilač a táto je nasilač, tá druhá není. Túto tam dám, tak. Dobre. Dobre, kam utekáš? Koľko ideš maximálne? 42. Ja tu valím 22 na tebe, to vyplaším a ty mi utečeš. Marek, pozri sa ti dnes nejaké misie. Počkaj, dokosím. Dobre, teraz nemôžem pozerať. Proste hneme rouru. Jaký malý tam je valček. Akože piest, ktorý to dáva, hydraulický valček. Tú rúru. Keď si sa na rúre naplní, tak by ho zlomilo, chudáka. No, pripoď sa. Prečo mi tam nepripojí tá vlečka? On nautiahne nejakú veľkú vlečku so sebou. Čo? Dobre, túto vlečku to asi neutiahne. Túto vlečku Koľko to pridáme. má koní? Koľko to má koní? Ale Neviem. Dišo, nechám si teraz derby okolo mapy a to bude konec. Čo konec? Čoho konec? Budem musieť končiť. Ešte musíš vydržať ďalších 20 minút, Marek. Smola. Čiže sme nezmeni pol hodinu. Ale sme stahovali módy. Bože, aspoň túto vlečku zober, ty šitný kombajn. A Išo, ja budem chodiť za tebou s kamionom. Sa oplatí. Opáč. Sklopače. Tak budeš teda chodiť s kamionom za mnou? Že kamion je plný pšenice, tak na musíš vysypať. Čiže ty ho chod vysypať zatiaľ, keď ja tam vlastne k tomu poli. K tomu polu teda. Počkaj. Nie, ty ho choď vysypať. Aby Marek. si teda mohol ukradnúť kombajn. A kam ho mám vysypať? Nejaká misia je či ne? No sypiek. Do sípiek našich si do sípiek tamtých. Našich. A toto podaj kultivovať. Za chvíľku. Je to na nás moc už. Čo tam pípadlo? Dobre. Mal by som presne kosiť, že... Takto nejako... Ako si na to, Marek? Ja už som vysypal kombajn. A mám plnú kamionovú vlečku. Si ešte nevysypal kamión? Nie, ja som to vysypal kombajn. A máme 59 000 litrov. Tak. 59 tón. Ako stojí balíkovač? 88 000 toľko nemáme. Takže tam by som odviezol jeden strom. Počkaj, Ríšo, 88. chceš kancelár, že si poptávku na položce repka. No a čo? To nezaberáme. To nie misia. Ja To je, viem, že- ale však
Kedy predáme repku? V misii niekedy. Budeme mať veľa repky. To nebudeme mať. Javor. Takto sme od začiatku zarábali. My sme si nečítovali penieži, my sme pekne tvrdo makali pri stromoch. Otvoriť. Vyšlo s tými strommi Jeho. rýchlejšie zarobíš na stromoch, jak náčituješ ty penáze. A to je druhá vec. Takto pekne strom povezieme tuto trochu ďalej. Potočíme. A tu do toho stočíme zase doprava. Idem k tebe s tým kamionom. Dobre. Možno to vlastne takto posunie. No takto zase nie, ale to je jedno. Takto to fungovalo. Tuto hodíte do tohto kruhu a viete prečo do tohto kruhu a nie do jazera? No v tomto kruhu dostanete viacej peniaží na automaty, aby ste mohli hrávať. Toto potom aktivujete. Vlastne vypustíte vlak voľnej prírody. Teraz zoberete recečku, počkáte na Mareka. Ja si tak chcem kúsnúť do toho, to nefunguje také, že turbo. Ja som skoro zakúsil tie kukurice. Ja som to zakúsil rýchlo, no. Ideme? Koľko ideš? To musíme testovať cestou 9, 10, dobre? Nastav si tam 10. 10. Tak, a ideme. Počkaj. 3, 2, 1, štart. Tá kukurica rozhodne pekná, keď tam padá. Čas Ríšo. malíme, no. Tá kukurica, Počkaj. keď si v kabíne. Kukurica, keď si v kabíne, tak on ti to presahuje, on ti to prerastá cez sedánky a tak. Áno? No. Do tohoto kamiona. Ty veľkú stať má jak snad, nie? Aký si plný už? Ja. 11 tón. Koľko percent? 20. Dobre, že sme ešte ani jeden pás neurobil, a k tomu som to nepostrikoval. To by sme tu po pási už mali plný kamión. Počkaj, že mám pol pásu ešte len. Si máme 2,5 pásu a sme plní. To je moc fajné. No my teraz chceme chovať kravy, máme už aj balíky normálne. Máme na ceste už aj balíky také tie druhé. A teraz potrebujeme ešte siláž. Píše, už má 50% zapomených. A nie, postrikoval som to vlastne, postrikoval. Koľko máš? 50% už? Presne 50. Vynechal si 2. No, necháme to také si tak ďaleko. To sa v tom nemôžem točiť, musím to zmyknúť takto nejako. Takto? Takto? Kde si tak ďaleko? A takto. Ja mi to, že... Tak už to sypem do teba.
Dobre, dneska to pekne ide. Aj naši nie sú doma, dneska máme pekný kľud. Natáčanie. Už druhý diel natáčame, 8 minút. cca. Ty stoj na chvíľku. Prdele. Tak. Takže pekne Marek, že dneska už druhý diel. Polovica za nami, možno ešte tretí dáme. Áno. Či zajtra nejdeme. A čo, keď dokončím druhý, tak bude dobré. A ty uhni. Kam ma tlačíš, ty damage, ak som na polkosi. Ty si čo? A som vieš, aké to je, keď tým mňa tlačíš. A teraz tým natáhaš. Tak, Ja neviem tak. vy si sa tak na mňa napchal, že som ti teraz začal ťahať aj ja. Ešte trochu ďalej choď, ešte Marek trochu. Tak. Stále ťa ťahám. No, teraz. Koľko percent si plný? 79. To je moc fajné. Skoro končíme. Druhý pás. Čiže to máme možno 10 pásov. S tým súdažom to bude najjednoduchšie. To podľa mňa budeme moc často kultivovať, kosiť ani nič robiť s ním. Raz za čas sa to pokosí, ho kultivuje. Víš, kam to už mám potom ísť vysypať, keď už Si budem 100%? Nie, 90. Ty budeš plný? Ukravám. Až myslím. na druhej strane mapy. Marek, si mi prišiel kosu. A to nie na druhej strane mapy, tu máš tu rovno kúsok. Cez ten debilný domček. Či nie? Nie, na druhú stranu. 100% dole. Ty kde sa stojíš? Sípem na zem. Zasi 4 kolesami prešiel. Kosu. To ty A že ja keď ti poviem 9 a ty mi ešte povieš, že ty si čo? Ty si čo? Trochu sa vzdialo do mňa. Však vzdialím sa, keď budem plný. Koľko máš? Uvidíš za chvíľku. To povedz skôr, že by si nesypal na zem. Kam teraz ty mám ísť? Kukravám. Nie? Poď ty, ja to netrafím. Ukáž to sem. Poď so mnou, zveziem ťa. Aha. Čo? Nedá sa. Ja viem. Dobre, natáčame 11-12 minút okolo. Jedem úplne zle. A máme noc. A chcem deň, takže čas 125 krát. Či 120 iba teda. Nechce začať balíkovať trávu, tak si zober nejaký traktor, ten spásne vzadu, čo vyzerá tak hnusne. Chod si zobrať balíkovač, ktorý je čerstvo kúpený. Taký čerstvý ešte priamo z obchodu. Ešte teplý. Teplý, no ešte je teplý z výroby. Taký čerstvo pozváraný. No, to je čo? Na fajnovku, tie pásy sú ešte také, jak čínske boty. Tak smrdia, tie pásy. Ako guma to smrdí. Ako guma. Múdre slova. A kde je pokosená tráva? Tam hneď vedľa. Kde hneď vedľa? No však kde si?
No tam, kde si teraz, tam je pokosená tráva. Doprava. Doľava, no doprava, no tam. Máme tu stielažovú lúpu spolu na 19%. Počkaj, nejdřív musíš... Aha, dobro. X, B. Čo mi to nejde? Nejdřív musí rozhodiť toto zařízení. Lísť na balíky. Však to skladám X a nič. No a však musíš počkať, však ten zadok sa ti rozložil. Aha, to je konec. Tak. V. A jede sa. Takže myslíš z tohoto koľko jde balíkov? Plán jeden. Neviem, uvidíme. Ty kosíš? Jak vynechávam. Však to nezbieráš. Zbieram. No aký máš naplnený balíkov, až 0% typujem. Nič tam nemám. Ale prečo to nezbieram? Neviem. Tam som nezapol. Je zapatý. A to nezbiera toto. Zbiera. Je zapatý. Aj musíš ho spustiť. Počkaj. Tak dokončí to, Marek. Teda. Musíš zapnúť aj jedno aj druhé, musíš predok aj zadok zapnúť. No. Bol? Je ti? Nejde. A fakt? To môže on gulaté zbierať. Ne, tento to môže zbierať, je to v obchode napísané. No, nejde. Musíme tam, asi ho musíme pohrabať. Do riadkov za 17 000. Áno. Musíme najprv pohrabať. Do oných. Ďalší strom môžeme ísť zobrať. Tak za nejakých 5 minút budeme končiť. Ja sa len vyfúkam. Sadím, teraz ma asi toho počujete, ale mám mikrofón trochu ďalej od úst. Ja ešte možno nejaké videa natočím o tom a vlastne, že by som to večer potom celé renderoval. Co bude renderovania. Čo? O koľkej? A to má nočnú. Tak sa to bude celú noc renderovať a uploadovať, to asi niekedy fú. Hodinu potom, čo to dotočíme možno. Ten prvý diel. Skúsim naupdateovať. Okay. Alebo možno hodinu a pol. Taký 8 by tu už mohlo byť, nie? Také 9. Ja ti zavolám. Ja tak nevolaj. točím. Nevolaj mi. Prečo? Lebo. Dobre. Tak toto točíme zase. No, tak, čau. Ty už ideš? Marek, ešte 5 minút musíme dotočiť. 5 minút. Video. To je dosť. No. Poriadkuješ tie balíky? Však... Čo mám poriadkovať balíky? Či tú trávu. Zober si ten Zetor. Či čo to je? Deus. Tento. Fahar, no. Ten najšitnejší, čo tu je. Jo, nemáme, ale... To je najšitnejší, čo máme. Keď to je. Bože, ak keby sa chumelilo. To tu vyzerá. No, aspoň zajtra bude slnečno, takže možno už dneska ukončíme v slnečnom dni. Aj keď nie som s tým istý, takže nie. Takže nie. Takže čaute. Ešte nie, Marek. Ale ten traktor iba 40 ide. Dobre, tento tu má valíkovač. Marek už sa valí do obchodu.
posunite balíkovače trochu ďalej. O tento, keď tu je, ten nezavádza. Tu máme normálne balíky cenové. Toto na slamenné alias trávové. Prečo je zase s tým kríčom? Dobre. Tam v diaľke už môžeme vidieť Mareka, možno. Môžeme, ale nevidíme ho tam. Za ním pôjdeme prejsť. Ešte nejakú minútu a pol budeme natáčať. Proste dokončíme tie balíky. Možno spravíme prvý mix pre kravičky, kúpim kravy a bude. Môžete vidieť, Marek veľmi dobre cúva. Marek sa nasral. No máme slnečno, takže vypneme rýchly čas. Ja rýchlo dobehnem. Kam ideš, Marek? Do stromu? Zober ma so sebou. Zober ta nikam. Dal som strom zaseknutý. Jaj. No vidíte, to sú Marekové židické schopnosti. Čo máš tam nejaký problém? Marek dokončí to. Nemáš s tebou žiadny problém, si najlepší a veľmi dobre riadíš. No Marek. Najprv to musíš rozťahnuť. Čo asi robím? Rozťahuješ to. Toto to znie, keď si na mikrofón preč začne smrchať. Chudáci ľudia. No. B. Zas to nerobí. Ja už neviem, čo s tým mám urobiť. Tak ani ja, takže sa rozlúčime. Však riadkovače. Riadku, ktoré sa potom pomocí senážnych vozu neboli sú na balíky. Potom je nabrá teda, tak. No treba ešte obrátiť, nebo daj. No to už obracať nebudem, súhlasím. Dobre. Nebudem. Takže Marekom sa rozlúčime. Marek, pozdrav do videa. Ešte, že čaute ľudia. Čaute, ľudia. My to končíme teda ešte bez Mareka. Marek sa chvíľku odpojil, no už sa odpojil. Telefonoval cez Steam. Steam ponúka takúto možnosť. Netuším, dá sa to jednoducho spraviť. Keď si dáte akože chat s vašim priateľom. Tak tam rozšírené možnosti. A je to tam. Takže zapnúť B, připravit. No, tak to. Ach, to sa rozhadzuje. Kde by sa dalo dobre kosiť tráva? Na tejto mape asi nikde. To je jedno, no. Teraz sa to odpojíme, túto hlúposť, ktorá sa opätovne ako všetky veci vo farmingu prikotila skoro. Zoberieme si traktor, toto video bude trochu dlhšie, možno až 25 minút bude mať. Nech teda kúpime tie prvé kravy. Inak potom by sme chceli natáčať nový svet, ale o tom môžete si rozhodnúť, či sa bude natáčať nový svet. Priamo pre vás, alebo bude sa natáčať z tohto. Už to ide. To je moc fajné. Tento box zoberiem. Tak. Neviem, či 3 balíky treba tam dať, aby to išlo akože prvýkrát.
aby sa vypadol z toho ten balík. Nie, 2,5 treba. Vlastne jeden už skoro máme. Alebo keď ste z Far Cry 3, môžu byť videá. Tak ešte napadlo. Euro Truck Simulatoru. A tam by sme sa možno vedeli s Marekom nejak dohodnúť, že by si to kúpil, aby sme hrali multiplayer, ktorý nie je oficiálny. A vám keď tak potom môžeme ukázať, ako sa to delá. Dobre. A to asi všetko. Takže pozbierame tu ešte toto. No, nestačilo nám to. Tak, pre dnešný video proste to ukončíme, na budúci to dokončíme. Nech sa máte na čo tešiť. Takže dobre, ďakujem, že si pozreli toto video, prosím, dajte nám like. Odoberajte, zavolajte aj svojich kamarátov, nech odoberajú nás. A zdieľajte naše videá, môžete sa tešiť na ďalšie video, ktoré vidíte najskôr zajtra, potom to videu. Tu bude Next Gen Car Game. A proste ďakujem, že si pozreli toto video, a uvidíme sa neskôr. Pa pa.